Takže dneska ideme linku 905, sídlište Bohnice. Ideme na to. Tu je naša nástupná zastávka, takže len predné dvere otvoríme a nikto nám nejde, takže ich môžeme rovno zavrieť. Nasledujúca zastávka, neviem aká je. Tu niečo v čete je, nezaujíma ma to. Pretože túto hru hrajú pomerne kidi. Prečo som vybral vlastne tento bus? Pretože sa mi zdal tento najkrásnejší autobus. Tu nikto není, takže nezastavujeme. Příští zastávka. Není. Tak ja neviem, čo mám viacej povedať o mne. Už ma isto poznáte. A dúfam, že aspoň do Vianoc hitneme tých 30 odberateľov. Najviac by som si vážil 1000. Alebo 100, ale to asi nezískame už tento rok. Ne, čo robíš, týpek? Týpek, uhni. Uhni. Ja chcem ísť s touto mašinkou krásnou. Toto je podľa mňa ešte lepší autobus ako Sorka. Ináč mám aj svoju hru ľudia už spustenú, lenže hľadám proste nejakých adminoch do tej hry. To by tú hru kontroloval, lebo ja akože neviem všetko robiť naraz, viete ako. A jo, oni tu pridali ešte aj NPCčka, pozrite. Oni tu ešte aj NPCčka pridali. Nejaké nákupné centrum Krakov. Nepoznám, lebo nebývam v Prahe, na Slovensku bývam. Jo, aký pekný bus. Ináč napíšte do komentáru, s akým busom si máme zajazdiť příští díl. Ja som vybral teraz tento autobus, reku. Zoberiem, lebo sa mi páčil celkom. Viete, aký ja som, keď sa mi niečo zapáči, že hneď to zoberiem. Chápete? Ináč napíšte do komentárov, či by ste chceli videá s mojou webkamerou. S mojou webkou proste, kde ma budete vidieť. Napíšte mi to určite do komentárov, ja to spravím. Proste odhalenie, čo mám vám viacej povedať. Blížime sa ku konečnej zastávke. Ku konečnej. Ale ešte pôjdeme naspäť. Lebo toto je vlastne skrátený spoj. Toto je skrátený spoj vlastne. Pozdravíme kolegu. Nikto ani nevystupuje, tak ja zajdem na ďalšiu zastávku. To je niekde tu, ak sa nemýlim. Ešte si zabrzdíme. Nech nám nastúpia ľudia. Týmto sa brzdí, ak by niekto nevedel. Dobre, Čimický háj. Čimický háj, takže ideme aj späť. Nikto tu není. Takže ideme ďalej. No takže mi napíšte, či by ste chceli videá proste s webkou, kde ma budete vidieť. Ja to pre vás splním. Tu asi je na znamenie zastávka, tak ale zastavíme. Kámo, prečo nikto nenastupuje? Všetci riadia autobus tu. Viete, nevedia ani riadiť. A to isté asi ani ja. Musím si asi robiť naspäť autoškolu, ktorú vlastne ani nemám, som až teraz zistil. Tu zase nikto není, kámo. Chcem pasažiera mať.
Dáme si z prvého pohľadu, aby ste vlastne počuli ten zvuk autobusu, pretože je celkom dobrý. To je vlastne nákupné centrum Krakov, ak sa nemýlim, áno. Zase nikto, takže zavierame dvere. Dobre, ideme rovno. Tu doprava vám nikdy nezabočujte, lebo tam vás to ani nepustí. Tam vás to vôbec nepustí, ľudia. Jedine sa tam tak vybúrate a naspäť sa nedostanete. Takže to moc neodporúčam. Nejaký friend sa pripojil, takže ho zdravím do videa. Nejaký Hagi Maty. Počkajte, napíšem. Dobre, tu nikto není. To je vlastne môj admin hre, ak by ste sa pýtali. Kámo, veď práve si vo videu, tak sa nepýtaj blbé otázky, nemám dneska na to náladu, pretože sme v škole mali more 6 hodín. 6 hodín. Chápete, čo to je 6 hodín mať? Vy neviem síce koľká si ste, ale my máme 6 hodín. Aký prevoz tu je. Dobre, tak toto je naša konečná. Tu si to aj zadáme, počkajte. Dobre, toto je naša konečná, ľudia. To ešte zaparkujem niekde a rozlúčim sa s vami. Niekde tuto zaparkujem. Ide sa moja postavička s vami rozlúčiť. Takto. Kde to je? Kde to je? Takže dúfam, že sa vám video páčilo a vidíme sa v ďalšom videu. Zatiaľ ahoj.